Dnes mám pocit, že sa mi nič nedarí. Čokoľvek začnem, skončí inak, než som chcela. Možno s chybami, možno nedokončené, ale určite nie tak, ako som dúfala. Cítim frustráciu a aj pochybnosti o sebe. Ako keby som nebola dosť dobrá. Nie je mi v tom ľahko. A priznávam si, že to bolí. Dnes si dovolím necítiť sa dokonale. Dnes si dovolím prijať, že nie všetko musí ísť podľa plánu. Nadýchnem sa a s výdychom púšťam trochu zo svojho napätia. Ešte raz nádych a výdych. Možno sa mi niečo nepodarilo, ale to neznamená, že som zlyhala ja. Nie som definovaná jediným úspechom. Nie som definovaná jedným neúspechom. Nie som definovaná ani viacerými neúspechmi. Som človek. A človek sa učí, skúša, hľadá. Niekedy to vyjde, inokedy nie. Aj dnes, keď sa cítim sklamaná, si môžem dovoliť láskavosť. Nie prísnosť. Nie tvrdosť. Ale láskavosť. Možno sa usmejem sama na seba. Možno si dovolím chvíľku oddychu. Možno si poviem, je v poriadku, že to dnes nešlo. Láskavosť mi pripomína, že nie som sama. Že každý človek niekedy zažije deň, keď sa nič nedarí. A že aj také dni patria k životu. Vnímam svoj dých a hovorím si: som dosť dobrá aj vtedy, keď sa mi nedarí. Zaslúžim si láskavosť, zaslúžim si pokoj.